vyrovnaný celých 60 minút, musím povedať, že mali sme dobrú prvú tretinu, kedy sme mali aj veľa šancí, tlačili sme sa vlastne do brány. A za mňa nadrieme sa na gól, kedy z vyložených možno šancí nedáme gól a strašne ľahko ich dostávame. Vlastne aj vlastne v oslabení, kedy môžeme vyhodiť puk, nevyhodíme, za chvíľu dostaneme puk, vlastne druhý gól. Keď sme mali čistý puk na hokejke, nedáme to pravý čas. A tretí gól, vlastne to, čo sme si hovorili pred zápasom, že ak to chce Bystrica, tak to aj bolo. Takže hovorím, je to ťažké hodnotiť takýto zápas, pretože nemyslím si, že sme odohrali zlý zápas, ale opäť odchádzame z 0 bodov, takže vlastne tak, keď to chceme zmeniť, musíme pridať vlastne každý hráč, teraz som to hovoril, či hrá 2 stredania, 3 alebo 20, každý musí doniesť vlastne to najlepšie, aké má každé stredanie. Poďme na tie pozitíva. Váš syn dal prvý gól v najvyššej súťaži. Aký je to pocit? Tak, myslím si, že krásny a pre ňo jasné, že vieme, že rok nehral hokej Adrien a prvý profesionálny gól dal teraz, takže určite ten pocit je pekný. Určite ako aj pre mňa, pre otca, lebo prežíval som to s ním, či už jeho celú kariéru, alebo minulý rok vlastne tie zdravotné problémy, jak mal, takže určite krásne. Kamil Valega vlastne mu to tam krásne hodil a dal pekný gól. Na tej lavičke potom, ako dal ten gól, ste mali také povzbudivé slova povedali, alebo ste to len tak zatiaľ prežívali skôr vnútorne v sebe? Tak, jasné, že človek vie o tom, že je to syn a dal prvý gól, ale to je, ja mám radosť každého hráča, ktorý príde, mladý hráč a dá prvý gól profesionálny. Sám som to zažil, keď som dal prvý profesionálny gól. Je to nádherný pocit a musí pracovať ďalej. Celkovo, keď sa ešte pozrieme na tú vašu negatívnu sériu, teda čakajú vás ťažké zápasy na ľade súperov, ešte 3, ak sa nemýlim, teda možno okrem toho premienenia šancí, čo zlepšiť? Dneska sme dali presilovkový gól, čo je pozitívum, to, že s tým sa trápime dosť celú sezónu, ale už tam boli vidieť náznaky, že chalani sa chcú viac tlačiť do strelby, na čo apelujeme. A ja si myslím, že tieto zápasy vonku ťažké, jak ste to aj povedali, že tam môže ukázať ten tým obrovskú silu a charakter, ktorý ja verím, že máme a môže celú túto sériu otočiť vlastne na tú pozitívnejšiu stranu.